prvýkrát prešla v kozmickom obleku sama, krok za krokom, bez barly. Bol to zvláštny pocit, až taký, že som tomu nechcela veriť a čakala som, kedy spadnem. A priznám sa, že večer, keď som zaspávala, tak som mala zatvorené oči a som sa proste modlila, že to nezabudne na druhý deň. Vlastne odchádzala som po 2 týždňoch odtiaľto s tým, že som bola nesmierne nabitá. Mala som hrozne veľa predsavzatí, čo sa týka cvičenia, čo sa týka rehabilitácií. Zrazu som vedela, čo chcem. Samozrejme, nikto mi nepovedal, ako dlho to bude trvať a čo ma čaká. A priznám sa, že som to chcela vedieť, aj som to nechcela vedieť. Neviem, ja som bola tak zrušená, že ja som z toho vlastne žila pol roka. Teraz som tu vlastne bola mesiac, čo ma čaká, neviem, ale tak som sa neuveriteľným spôsobom posunula ďalej. Že myslím si, že má to význam, pretože je to krok po kroku a je to tvrdá hlina. Adely nesľubujú žiadne naozaj, nesľubujú žiadne zelené. Ja som si uvedomovala po tej kome, keď som bola v Kováčovej, že mám spomalené myslenie, to bola prvá vec. A druhá vec bola, že som nechápala, prečo nefunguje pevná vôľa. Som tomu nerozumela. Prečo mi niečo nejde. Nepamätala som si veci, ja som nevedela, kto som. Ja som nevedela, čo som mala rada. Ja som nevedela, čo som nemala rada. Ja som nevedela, kto je Monika Ščelovíková. Vydala som sa meno, dátum narodenia a rodné číslo. Všetko to boli racionálne fakty. Nič viac. Mne kóma nezobrala intelekt. Ja som mala stratu pamäti a stratu identity. Mne kóma zobrala humanity. Zobrala mi človečinu. Ja som stratila istú vnímavosť, istú empatiu, istú citlivosť. Tým kyslíkom, tou cielenou rehabilitáciou neurofyziologickou, to znamená dať impulzy tým nervom. A ja som nesmierne rada, že som našla na Slovensku niečo, ktoré sa presne zameriava na neurofyziologické problémy. Ja zrazu po tej komore cítim, že o mnoho viacej toho, čo predtým som vnímala a nevedela som ale reagovať.